Je 25. december, máme prvý sviatok Vianočný, narodenie Syna Božieho a v tejto slávnostnej chvíli, ktorá sa oslavuje po celom svete, sa vyberieme do evanjelického chrámu v Starej Pazove, kde sa včera večer konali Vianočné služby Božie, na ktorých okrem iného programu odzneli aj recitácie a spev v podaní našich najmladších veriacich. Pri jasličkách svet je celý, tu leží Ježiš malý, všetci mu dary nesú na radosť, na potechu. Anielské piesne znejú, anieli úctu zdajú, pastieri ovce vzali, tiež dary dali králi. Anielom je Boh a Pán, pastierov pastier sám, najvyšší kráľov je kráľ, baranok, čo v obeť sa dal. Na nebesiach nad Betlemom zbor anielov sa zjavil. Pastierov i všetkým ľuďom radosnú zväzť oznámil. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi, zaspievali anieli. Radosnú zväzť čujte, nič sa nestrachujte, veď sa narodil vám Kristus Spasiteľ Pán. V jasličkách v meste Betleheme leží on Pán neba i zeme. Sláva Bohu, sláva Bohu, všetko.
Vo štvrtok očakávame polooblačné počasie, meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci slabý dážď. Denné teploty od 2 do 8 stupňov a vietor pocítime zo severozápadu. Dnes je prvý sviatok vianočný, meniny nemá nikto, oslavujeme narodenie Božieho syna. Zajtra budeme k meninám gratulovať Štefanom. Na dnes je to od nás všetko, my vám želáme krásne prežitie sviatočného večera a s klasickými správami sa prihlásime zajtra v pravidelnom čase.